dnešnej ankete v spolupráci s Tatrabankou a ich študentským účtom budeme zisťovať, do čoho mladí Slováci najčastejšie investujú a či investujú do seba. Poďme rovno na to. Babi, ahojte, nebojte sa. Neboj sa. Ja nekúšam a ani môj kameraman. Radšej mínate alebo investujete vaše peniaze? Asi investujem. Ja asi radšej šetrím. Ja radšej míňam, určite radšej míňam. Tak akože, keď tie peniaze dojdú, tak akože treba sem tam minúť. Ale ako sa to vezme? Či záleží na čo? Kľudne si nechaj ten kufor. Kam ideš? Do iStore vymeniť si mobil, lebo som si ho trošku jebal. Taký veľký? Alebo na toľko kúskov? Na toľko kúskov. OK. No dobre. Radšej šetrite alebo míňate? Asi tak obidvoje. Podľa toho na čo. To sa dá ako? Šetrím a miniem. Fú, šetrím si na bydasy. Tak, ale inak mimo toho nejak nič. Ja veľmi rada míňam, ale učím sa aj šetriť. Aktuálne je to na nové auto. A peniažky, ktoré som si ušetrila, som investovala do svojho vlastného biznisu. Do čoho najbizarnejšieho ste investovali? Možno ako malé, alebo aj teraz? Fúha, no asi ako malá som dostala asi svoje prvé peniaze a to som hneď minula na nejaký domček pre Barbiny. Takže asi to bolo najhlúpejšie. Asi do topánok, ktoré som si myslel, že reselnem, ale to nevyšlo. No tak sú tam nejaké tie party a také veci, srandy. A ako je to, nie je to veľmi worth it, ale no. No to je život. No, zabaviť sa treba. Taký jeden 15-eurový DR, čo už to moja mamina neuvidí. Ktorý sa stratil a je prázdny, nie? Prvá stránka je zapísaná. Dve. Tak to není úplne také hrozné. V tom míňaní inak nie som sama, lebo na oblečenie a tieto veci tu míňa dnes dosť veľa ľudí, ale Šajmo minul práve 600 eur na francúzsku koženú kabelku, takže nie som v tom sama. Ste kamošky, predpokladám. Sestry, výborné. OK, takže viete mi jedna na druhu prezradiť, že na akú úplne, alebo na aké úplné hlúposti sestra míňa peniaze? Asi niekedy zbytočné oblečenie možno. Ktoré podedíš, ale potom, ne? No áno. A ste kamoši? Súrodenci ďalší, dneska máme súrodenský deň, výborné. No ja neviem, on na nič nemíňa skoro, mám ten dojem. No všeličo, lebo Danke je vždycky také, že príde za mnou a že, aha, čo si kúpila, je to proste úplná hovedina. No tak napríklad také foťaky na to, alebo čo také, neviem, čo si kúpujú tu babenky. Práve namierené na SD kartu, tak preto. Jak to tak môžem povedať? Podľa mňa na jedlo, hlavne do reštík a takéto veci, že najviac mi... Ale nevyzeráte na to, že teda veľa papáte? Priveľa kníh. Priveľa kníh. Kto si kúpuje knižky? Ja. Áno. Do čoho investujete? No do budúcnosti. Snažím sa ušetriť čo najviac. Asi skôr len, keď niečo príde. Nemám nič vyhliadnuté teraz. No ja už riešim také veci, že auto. No ako mám auto, ale šetrím na ďalšie. A také veci je to. Už myslím do budúcnosti viacej, takže. Ja určite áno. Ako? V akciách. OK. Aj nám povieš nejaké tipy a triky, že ako na to, lebo ja sa tomu už vôbec nerozumiem. Tak to už je individuálne, že čomu veríte alebo čo si naštudujete podľa toho. Ak chceš investovať do seba a svojej budúcnosti, Tatrabanka má pre teba skvelú príležitosť ako na to. Ich novému študentskému účtu od Tatrabanky automaticky získaš 30 eur, tak neváhaj a sprav pre seba niečo prospešné. Hlavne si svoje investície poriadne premysli.